Pán predsedajúci, vážení páni, ja sa hneď v úvode priznám, že do rozpravy k tomuto zákonu som mala pripravených ďaleko viac vecných argumentov, rozborov, analýz, ktoré som si vlastne priebežne pripravovala, odkedy som mala možnosť si tento zákon o obnoviteľných zdrojoch do rúk zobrať. A som veľmi smutná a som veľmi pobúrená tým, že opäť tento zákon traumatizuje tento parlament. A ja neviem, či som pripravená teraz, a čestne priznávam pod vplyvom aj silnej emócie a veľkej rezonancie, vôbec, či som schopná o niečom podrobne hovoriť, pretože uvedený zákon, ktorý je predložený do parlamentu, pre mňa nie je ničím iným, iba spredmetnením a smotnením dvoch veľkých obchodov. Jeden obchod má objem 225 miliónov eur. Druhý obchod, o ktorom hovorím, a vy viete, o ktorom hovorím, je to ten arbitrážny súd, má objem 260 miliónov eur. Ja som presvedčená, že občania si toto nezaslúžia. Že rozpočet, ktorý je napätý, ľudia, ktorí sú nútení bez práce boriť sa s existenčnými problémami, si od tejto vlády, ktorá im sľubovala istoty, nielen právne, ale aj sociálno-ekonomické, že naši ľudia si toto od vás nezaslúžia. A preto jediná otázka, do ktorej ja skoncentrujem celú moju energiu a môj postoj, bude spočívať v tom, čo s tým pán minister, čo s tým pán premiér, lebo ja som presvedčená, že sledujete túto rozpravu, a čo s tým aj vy, pán spravodajca, pán Kondrot, obaja sa tu dnes červenáte. Čo s týmto idete robiť? To budeme ďalej v tomto pokračovať? To budeme tu o tomto celý čas básniť a vy budete takto mlčať? A budeme takto tunelovať tento štát? Máte kúsok charakteru? Máte kúsok svedomia? Štipku citu? Dokážete sa postaviť a povedať, opúšťam tento úrad? Alebo donekonečna nás budete vyšťavovať ako opozíciu v podávaní mimoriadnych návrhov na vykonanie poslaneckých prieskumov? Ste vy vôbec ľudia? Ste vy ľudia? Ešte koľko dôkazov potrebujete, ktoré vás usvedčia v tom, že nehráte na bránky verejného záujmu? Ešte čo pre toto musíme urobiť? Čo s tým, pán minister, chcete robiť? Ja verím, že vy máte aspoň kúsok charakteru. Že máte aspoň kúsok svedomia a ja od vás, ako aj od premiéra, čakám, že tento zákon stiahnete a zjednáte nápravu. Ja viac nedokážem sedieť ani na hospodárskych výboroch, ani v takomto parlamente, ktorý nepracuje pre ľudí, ktorí potrebujú túto pomoc, ale všetko, čo predkladá a schvaľuje, pracuje proti ním. Má kontraproduktívny účinok. Prestaňte s tým. Ja vás vyzývam, ak nechcete pracovať pre tento národ, odstúpte. Odstúpte. Vyzrel čas. Sme na konci. Prestaňte s tou hrou. Mňa tá ilúzia, ktorú tu tvoríte cez médiá, cez cenzurované médiá viac nebaví. My nie sme suverénny štát, ako to hovorí premiér. Nie sme suverénny štát, pretože ak by sme boli suverénnym štátom, určite by ste nám toto nepriniesli do parlamentu. Čo ste vyjednávali? Čo ste v tomto zákone vyjednávali, mi povedzte. Nič ste nevyjednali. Pristúpili ste iba na tieto vydieračské praktiky a na riešenia, ktoré vám takto podsunuli. Prestaňte s tým, vám hovorím. Tento štát nemá na to, aby donekonečna podporoval rozmáry oligarchov ani nadnárodných spoločností. A keď dnes tento záväzok od vás nepadne, ja nie som človek rečí, ale činov, ja zajtra zbieram podpisy poslancov, ktorí sa postavia za odvolanie premiéra aj ministra. Toto si naozaj od nás naši ľudia, ktorí vám dali dôveru, nezaslúžia. Toho klamstva a tej ilúzie bolo dosť.